Investičný byt v Brne. Poďme sa porozprávať Brno versus Praha. Brno má samozrejme vstupné náklady nižšie za metr štvorcový, teda ten celkový byt vás vyjde menej ako v Prahe, pretože je to menšie mesto s menším počtom obyvateľov a samozrejme menej turistické, atraktívne. Takže akože dáva zmysel, prečo stojí menej ako Praha. Všeobecne ja tu mám pár známych, čo tu majú investičný byt. Ja tu aktuálne investičný byt nemám a zatiaľ sa ani nepozerám po investičnom byte, ale pár známych tu má investičné byty a zo pár a zarobili dosť na novostavbách v predpredaji, pretože Brno sa začalo tak viac rozkvetať, povedali mi, že pár rokov dozadu s tou výstavbou a tie staré panelákové byty, alebo cihlové, alebo činžovní dům, ako to oni hovoria tí Češi, tak boli o trošku len lacnejšie ako novostavby, tak veľa tých ľudí pokupovalo novostavby a mali tam akože realizovať zisk, či už kapitálový, teda primárne kapitálový, a teda či už to predali alebo nie, to ja už neviem, to už je na nich, ale minimálne ako náhle je tam kapitálový rast, vieš využívať voľnú zástavu. Voľná zástava je to, že ten nabere na hodnote. Vlastne to je aj to, čo ja nesúhlasím ani s Dubcom, ani s Kružliakom, keď hovoria o výnosovom percente ako takom. Výnosové percento, ja si tam zahrňam aj kapitálový rast, pretože všeobecne ty ako Slovák alebo Čech nezbohatneš na nájme bytu, ale na kapitálovom raste. Vysvetlím ti to, ty ak máš proste nájom z bytu 500 eur za garzónku v Trnave alebo 535, tak tých 35 eur ti pomôže alebo nepomôže, ale tá není tá hra s nemovitosťami. V Amerike sa investuje do nemovitosti primárne, že tam ideš aj cash flow, aj kapitál, a nie že len jedno, že výnosové percento na 6%, že ono to je tak, to ti nikto nepovie, priama úmer, a čím lepšie výnosové percento, tým nižší kapitálový rast. A teraz to je fakt dôležité, že ak si nastavíš tú stratégiu, či máš pre mňa za mňa 0 bytov alebo 1 s tendenciou mať 2 alebo 0 alebo 1, je to extrémne dôležité. Ak sa chceš mať podľa mňa lepšie, tak nemal by si sa pozerať len na výnosové percento. 10 investičných bytov je môj cieľ do 27 narodenín. Tak mi držte palce, keď chceš vidieť moju cestu, aj tú pozitívnu, aj tú negatívnu, všetko zdieľam tu. Čaute.